tej správy, ktorá bola najviac zatiaľ prezentovaná, a to sú odmeny za Afriku, chcem povedať, že ja som nikdy sa nevyjadril, že tie peniaze si niekto nezaslúžil. Ja som len v správe skonštatoval, že 77,11% bol použitý na odmeny. A či už ich nazývame odmena, alebo štartovné, alebo nazývame akokoľvek ináč, boli to odmeny a je to holý fakt. Ešte raz, prvýkrát dnes sa na túto tému vyjadrujem, aj nikomu som nechcel spôsobiť újmu. Nie je to kvôli tomu, aby hráčom a realizačnému tímu ktokoľvek závidel. Je to kvôli tomu, že sme si museli pomenovať fakt, lebo ľudia z futbalového hnutia sa pýtali, že kedy dostanú nejaké finančné prostriedky, ktoré prišli za majstrovstvá sveta v Juhoafrickej republike. Tak som im musel jednoznačne povedať, že žiadne nedostanú, lebo už nie sú.